Prinášam svoje múry pred tvoju tvár, predkladám svoje hriechy, tak príď môj Pán. Vyznávam, že padol som už toľkokrát, chcem čistý stáť, menu Ježiš chválu dať. Prinášam svoje múry pred tvoju tvár, predkladám svoje hriechy, tak príď môj Pán. Vyznávam, že padol som už toľkokrát, chcem čistý stáť, menu Ježiš chválu dať. Dobrý deň, chcel by som vás srdečne privítať na dnešnom vianočnom koncerte, ktorý zorganizoval obecný úrad s veľkou pomocou Farského úradu. Chcel by som vás všetkých privítať a aj privítať nášho pána starostu Viliama Mrazika. Takto sa mi páči. A možno, keď zakričím dobre, pán farár, aj vás by sme privítali hneď na začiatku, vravte, že príde sa nakoniec, ale pána farára Pavla Špitu. Vytlieskame ho, tu sa nám necháte. Tak ozaj bude nakoniec. No ja by som možno tak netradične začal takým malým osobným príbehom. Tieto Vianoce som sa snažil, že už teda mám väčšiu rodinku, na slovenské pomery možno by som povedal takú priemernú, a vybavil som si voľno v práci, nakúpili sme všetko, čo treba, najkrajší bôr na Slovensku som našiel, prídete sa veriť, alebo pošlem vám fotku. No a hovorím si, máme všetko, čo nám treba. A v sobotu nám ochorela mala a museli sme ísť do nemocnice. Prešla sobota, nedeľa, pondelok, prišiel útorok, už bol vysoký čas a nám nechceli pustiť. A zrazu som zistil, že môžete mať hocičo, môžete mať stromy aj do povalu, môžete mať kaprov plnú vaňu, a ako náhle chýba jeden človek, nebude to ono. A takisto tento koncert, môžeme my vám tu nastavať najlepšiu aparatúru, môžeme tu zavolať najlepších interpretov, ale bez vás by to nebolo ono. A chcel by som poprosiť jeden silný potlesk pre vás samých. Aby to nebolo také smutné, tak útorok nám to málo pustili domov a Vianoce boli teda ozaj šťastné a veselé. Ale aby som moc nerozprával, poprosím pána starostu, nech dá tomu taký slávnostný nádych, poprosím ho o príhovor. Ďakujem pekne. Pálko, pekne si to začal. Ja vám tiež chcem popriať príjemné sviatočné popoludne. Ako Palino povedal, ozaj tá rodina na tie Vianoce vždy je najkrajšia, keď je pohromade. A dnes, kto ste boli na svätej omši, tak pán farár pekne povedal o podstate Vianoc, čo je podstata Vianoc. Takže to všetci dobre vieme a to tu ja rozoberať nebudem, tak najlepšie to pasuje tomu pánovi farárovi. Ale ja si myslím, že k Vianociam patrí takisto stretávanie sa s rodinami. A ja som veľmi rád, že sme sa stretli my, naša obec, tu takto pohromade v kostole. A som veľmi rád teda, že táto tradícia vianočných koncertov sa ujala a stretávame sa tu už po 4-krát. Takže veľmi pekne z tohoto miesta ďakujem aj pánovi farárovi za to, že podporuje túto myšlienku, umožňuje toto stretávanie a skutočne, neviem, či ho vytlieskame, ale on hovorí, že takú myšlienku mi hovoril, že farár má byť cez týždeň neviditeľný a v nedeľu nepochopený. Neviem, či ste to neopočuli. Takže on skutočne sa najradšej asi vo tej svätej omši ukazuje. Takže vďaka patrí jemu,
vďaka patrí organizátorom, všetkým, ktorí sa podielali na tomto dnešnom príprave tohoto koncertu. Samozrejme, veľká vďaka účinkujúcim, že prišli v tento sviatočný deň, viacerí bez nároku na honorár, za to si zaslúžia potlesk. No a samozrejme, že využijem túto príležitosť, aby som takto poprial všetkým šťastné a veselé, požehnané Vianoce. Užite si ich ešte tento deň a aj to predvianočné obdobie. Ďakujem všetkým a prajem príjemný zážitok. No a ja by som pozval folklórnu hudbu Terchovec, nech sa páči. Je to krásna terchovská omladina. A vydáme slovo. Ďakujeme veľmi pekne folklórnej hudbe pri folklórnom súbore Terchovec. Takže dúfam, že ich tu nevidíme naposledy a že ich uvidíme aj zatancovať a zaspievať v plnej kráse. No a teraz z nedalekých Krásňan prichádza súbor spevácky, ale oni aj krásne hrajú.
volá sa Koleda, len ich je viacej, ja si musím ísť kúknúť takto z boku, že či už sú nachystaní vôbec. Pán Kostolník! Pán Kostolník sa lepšie. Tak ja tam prebehnem. A tu sú! Tak no, okladajú. No a ja by som posunul program ďalej a pozval ďalšieho interpreta, Jarka Gaža zo skupiny Arzen. A poprosím vás o potlesk, takisto veľa počujem. Ja ti ďakujem náčenie tvoje a odozdávam ti slovo. Ďakujem veľmi pekne, prajem vám príjemné sviatočné popoludne. Ja teraz musím naozaj použiť mikrofón, pretože som zostal sám. Moji kolegovia zostali doma pre nemoc, takže dnes to nebude celý Arzen, ale budem to iba ja. My sme tu mali hrať aj koledy, aj niektoré tie naše pesničky, ale čo bolo zaujímavé, že ja som všetky tie pesničky, keď som bol v zakristii, počul, čo sme mali hrať. Takže som veľmi rád, že to nemusíme celé opakovať vlastne s kapelou Arzen, hoci by ste mali šancu zase vidieť nejaké Španielky. Ja som si pre vás pripravil niekoľko sviatočných, vianočných, dúfam, že aj niektorých veselých pesničiek, tak ak budete poznať, tak môžete mi pomôcť. Ideme na to. Poďme, bratia, do Betlema, dýdlaj, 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 dá. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolebať.
ti, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolebať. Poďme, bratia, poďme spolu, didlaj, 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 dá. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolebať. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolebať. Hej! Kto chce, môže dať ruky hore, môžeme tlieskať. Prichádzame na záverečné refrény. Ježišku, miláčku, tak nech sa budeš trošku podviacať. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolebať. Ježišku, miláčku, ja ťa budem teraz vyjebať. Ste výborní, ďakujem pekne. Trošička sa vám musím priznať, že som mal obavu, či sa pripojíte, ale ste naozaj fantastické publikum, ďakujem veľmi pekne. Príde mi niekto pomôcť? Nie? Slečna, poď. Ja viem, že ti tatino už vyklopil skoro ruku, ale nevadí už. Poď sa mi vyššie, nejakú vianočnú pesničku, vieš? Ahoj, ako sa voláš? Evka Holešová. Evka Holešová. A vieš nejakú pesničku, alebo vinšovačku, riekanku? Ani o Mikulášovi? A ideš mi pomôcť spievať? Lebo si dáme jednu takú pesničku, ktorá sa volá Rolničky, rolničky. Decka, poznáte ju? Áno? Tak poďte spievať. Nie? Už ju nepoznáte, ne? Dobre. Je to rýchle, no. Decka. Alebo je tu niekto, kto by mi prišiel pomôcť? No poď. Máme tu ďalšie pomocníkov. Ahoj, ja som Jaro. Martina, počúvajte ma. Takže tu máme text. Ja som pre vás špeciálne prichystal tento stojan. Kolega nám pustí muziku a budeme spolu spievať. Máme ešte nejaký mikrofón? Keby ste sa vydali spolu dve. Ja viem, že to robím malé rošáky, ale tak aby to malo trošku tú šťavu, tak ideme na to. Babi, vidíte na to fajn? Ja vám pomôžem, hej, pôjdeme na tej rolničky. Môžeme ísť. Rolničky, rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličký a či Mikuláš. Hej! Rolničky, rolničky, prinášajú sneh. Piesne našej mamičky, Vianoce a smiech. Hurá, už je sneh, rozlieha sa smiech. Deti kričia, zvonček znie, biele mávenie. Sneh je okolo nás, svet tu dáva jas. Rozlieha sa zvonenie, zima je tu zas. A ideme na hlas. Rolničky, rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličký a či Mikuláš. Rolničky, rolničky, prinášajú sneh. Pieseň našej mamičky, Vianoce a sneh. Ideme ďalej. Rolničky, rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličký a či Mikuláš. Rolničky, rolničky, prinášajú sneh. Pieseň
Ďakujem veľmi pekne. Akurát som sa zabudol spýtať. Nechytaj si za hlavu, bolo to super. Ježiško niečo priniesol? Áno. A spokojnosť? Áno. A čo tam bolo? Oblečenie, hračky. Dobre to dopadlo, hej? To som rád. Ďakujem ti ešte raz za pomoc. Ešte jeden velikánsky potlesk za pomocničky moje. Keď život rane rozdáva, len dúfaš, čo ti zostáva a dvíhaš dlane s prosbou hore k nebu. Keď pocítil si súženie, bolesť, stratu, lúčenie, obrátiš sa opäť srdcom k nebu. Aleluja, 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 aleluja. Keď z prebudených je v noci tvár, strach a bolesti ničí tvár, pomôže snad vrátiť sa k nebu. Pre krajšie dni, pre zajtrajšok, pre naše deti, pre lepší rok, obráťme sa spolu s prosbou k nebu. Aleluja, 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 keď život rany rozdáva, úsilí veď láska zostáva, keď ocitneš sa na druhom brehu. Pre krajšie dni, pre zajtrajšok, pre naše deti, pre lepší rok, obráťme sa spolu s prosbou k nebu. Aleluja, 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 ešte raz krásne sviatky vám všetkým prajem. Ďakujem pekne. Jarko Gažo. Ešte raz. Jaroslav Gažo. Čo si mňa zíkať, môžete prijať. Ale za to, že ste vy takí úžasní, všetci interpreti, si pre vás pripravili prekvapenie. Tak ja by som tu postupne poprosil folklórnu hudbu, ľudovú hudbu Terchovec a takisto koledníkov koledu z Krásňan. A ja nebudem ani vravieť, čo vám zaspievame. Ja by som len spravil jeden podraz. Povedal mi, že opováž sa, ale ja by som pozval Vilka, aj prvú dámu Tepličky,
nech si idú zaspievať s nami. Ja viem, že to teraz neveríme ľahké. Poprosil by som vás všetkých sem. Poďte hore, nech vás je pekne vidno. Ja teda hore nemusím byť. Ďakujem veľmi pekne. A ja by som vás ešte takto chvíľu zdržal. Dúfam, že mi to na druhý raz vyjde. Fanfara, ste tu? Je to možné. Je tu. Fanfara, poďte k nám dopredu a poprosil by som vás o pár slov a môžem. Teraz neviem, či už je záver. Ja som počúval vzadu, že nechcel vás tu všetci kašľú. Sa mi najprv páčili tá mladina, bol taký podarený, prišiel za Kristi a ten chlapec za mnou mi hovorí, že vy ste ma spovedali. A to ďalšie dievča hovorí, že vy ste dali sebe príjmanie. A tak som si potom povedal, no a vy sa nám prišli zaspievať. A tak sa mi to páčilo, lebo bolo to naozaj úžasné, sa to dobre počúvalo. A preto sa to dobre počúvalo, lebo všetci máte dobrú vôľu. Keď si mali dobrú vôľu a každý ťahal podľa svojho, tak ako to vyzerá hrozne. A tak sa boli pozbudením aj pre nás, pre obec, pre farnosť, aby sme mali dobrú vôľu. Aby z našej farnosti do obce šli nazvať tie dobré zvuky, tak ako aj dnes počas tohto koncertu. Tak na záver vám asi bolo všetko povedané, tak udelím požehnanie. Pán s vami, požehnanie všemovúceho Boha, nech zostupí na vás a prebývali s vami v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Iďte mene Božom. Tak ešte jeden veľký potlesk. Ďakujeme všetkým, ktorí tento potlesk patrí hlavným otcu Čeprička Havla, Farskému úradu, pánovi Ivanovi Razikovi, Pálkovsky, Dožanovi Farárovi,